Certifikáty Go to Carpathia priznáva nadácia Bieščadzka za vysoko kvalitné, priaznivé životnému prostrediu ekoturistické služby a výrobky pochádzajúce z východných Karpát. Detská organizácia Fénix Snína sa nachádza na severovýchode Slovenska a zaoberá sa voľnočasovými aktivitami s deťmi a mládežou. Na Slovensku je vyše 40 organizácií v rôznych mestách, no a náš región je ďaleko od veľkých miest, takže máme možnosť v tomto regióne pracovať s deťmi na rozvíjaní remesiel, čo sa nám darí a v spolupráci so staršími našimi detkami a babkami môžeme prevziať od nich skúsenosti a napríklad v rámci tých remesiel sa naučiť, ako robiť na krosnách, ako tkať tradičné koberčeky. Konope, konope, šelené konope, a ktože mi večer na okno zaklope. My v detskej organizácii Fénix sa snažíme, aby remeslá, ktoré už sú na zániku, aby mládež videla a vyskúšala si, ako sa to robí. Preto robíme rôzne tvorivé dielne. V Snine bolo rozšírené hlavne hrnčiarstvo, vďaka rodine Halamkovcov, ktorých pán Štefan Halamka je pokračovateľom niekoľkých generácií, ktorý vyrába hrnčiarske výrobky. Fénix organizuje pre mládež veľa zaujímavých dielní, medzi inými dielne sochárske. Pán Dušan Antolík ukazoval, ako sa naučiť vykonávať z dreva sochy vtákov. Detská organizácia Fénix sa nezaoberá len ukazovaním a zachovávaním tradičných remesiel. Snína je položená pomedzi Bukovskými vrchmi a Vyhorlatom, nezvyčajnými v tejto časti Európy vulkanickými pohoriami. Utvorený v Bukovských vrchoch Národný park Poloniny je časťou medzinárodnej biosférickej rezervácie Východné Karpaty, ktorá leží v mieste stretávania sa Slovenska, Poľska a Ukrajiny. Nie sa čo diviť, že sa tu rozvíja transhraničná turistika. Nachádzame sa na trase zeleného rovera alebo zeleného bicykla po slovensky, ktorú vymysleli alebo zorganizovali poľskí priatelia z fundácie Bieščadskej. V spolupráci s ňou sa nám podarilo na Slovensku vyznačiť takú cyklotrasu, ktorá spája Slovensko, Poľsko, Ukrajinu a chceli by sme na tej trase vybudovať rôzne atraktívne veci a približiť náš región poľským a ukrajinským priateľom. Fénix organizuje cyklistické výpravy, ale podporuje aj ďalšie formy aktívnej turistiky, pešiu, na lyžiach alebo vodnú. V
Spolupracuje s klubom slovenských turistov, ktorého miestny zástupca Dušan Reiser je jeden z najskúsenejších sprievodcov na Slovensku. Výsledky našej práce sú vlastne aktívne využitý voľný čas detí a mládeže, čiže sa nám neflakajú po uliciach, ale chodia s nami na tie naše aktivity a môžu sa prezentovať jednak na Slovensku, na rôznych jarmokoch a napríklad v Skanzene, v Humennom, alebo v blízkom okolí v Poľsku a môžu poukázať, aké sú šikovné tie deti a čo sa naučili od starších ľudí v rámci tých ľudových remesiel. Príležitosťou pre prezentáciu folklóru a remesiel východných Karpát sú Karpatské dni zelenej turistiky, ktoré organizuje Fénix spolu s nadáciou Bieščady. Prvá takáto akcia sa konala v Sníne na Slovensku a ďalšie v Poľsku v Lutoviskách. Obe organizácie plánujú rozšírenie kultúrnych aktivít a cestovného ruchu v pohraničných oblastiach Ukrajiny.